reached out. Krásny dobrý deň, milí moji fanúšici, moji sledovatelia. Ja som Paul a dneska si zodpovieme na pár otázok, ktoré ste mi položili minulo na Instagram. Dôvod, prečo toto video nebude s kamerou, je ten, že som chorý a vyzerám horšie ako Ghoul Trooper. Takže by ste sa ma zlákli a čak to počujete aj na mojom hlase, že ja som úplne v pohode. Ako prvú otázku tu mám, budeš hrať Fortnite s fanoušikmi? Či budeš hrať Fortnite niekedy s fanoušikmi? Ja už som raz točil Fortnite s fanoušikmi a dopadlo to tak, že mi nenahralo audio. A potom keď to zoháňal fanúšikov dvakrát, tak som nemohol nikoho nájsť. Ja dúfam, že raz niekoho nájdem, aspoň dvoch, troch fanúšikov, s ktorými si... Ja si rád zahrám Fortnite s mojimi fanúšikmi, kľudne spravím aj 10 dielovú sériu o tom. Kľudne by som to mohol robiť aj každý týždeň. Neviem, či vôbec mám toľko fanúšikov na to. Veľmi rád by som si zahral niekedy, len musia byť tí fanúšici pripravení. Presne v ten čas, kedy ja idem hrať. Takže tak. Ďalšia otázka. Si gej? Vždycky vás je taková otázka. Nie, chlapče, alebo dievča, kto to napísal. Sklamem ťa, ale nie som gej. Som normálny heterosexuál. Nemám nič proti gejom ľudia, ale no, nie som gej. Ani som nikdy nechcel byť, ani si to nechcel nikdy vyskúšať. Bodka. Čo chceš natáčať v budúcnosti? PS, si super. Ďakujem, že som super, nemyslím isto sám o sebe. Tak ale, keď to myslíš ty, tak ja ti to jemrem. Pre každého môže byť super niekto iný. Čo chceš natáčať v budúcnosti? Neviem. Chcem určite natáčať hry. Chcem sa natáčať aj nejaké vtipné videjka. Nechcem čisto byť len taký let's player, viete, že hodinu a pol točím jednu hru a hovorím tam len a škoda, no a jaj, no poď ešte. Iba také, dá sa povedať, že títo slovcia, také moje vykriky z mozgu, že sa mi nedarí. Chcem, aby tie moje videá sa dali pozerať, aby sa človek na nich mohol aj trochu zasmiať, aby toho človeka alebo toho sledovateľa pobavili, aby neboli nudné. A hlavne chcem mať dobrú kvalitu, od čo sa snažím od začiatku videí a nie vždy mi to vychádza, čo mi je ľúto. Ale tak kvalitu zatiaľ mi nekomentujete, že je nejaká nahovno alebo tak, že po tejto kvalita. Čo sa mi zatiaľ ľúbi, aj keď no... Vedel by som si predstaviť aj o mnoho lepšiu kvalitu, ale zase to by sa dlho uploadovalo a tak ďalej a tak ďalej. Dobre, ďalšia otázka je, čo by si spravil, keby sa ráno zobudíš bez hlasov? Čo by som spravil? Ja neviem. Chcel by som to vyskúšať, mať aspoň byť deň bez hlasov, mať úplne takú plešinu. Mať takú bowlingovú hlavu, niečo ako žolík. Žolíka mám rád, ja ho neurážam. Neviem, nikdy som nemal holú hlavu, vždy som chcel si ju vyholiť, keď som bol malý. Samozrejme, teraz už si tieto vlásky nedám dopustiť. Tak ale, ja by som to vyskúšal a potom by som... Vedel, že či by som si chcel dať vyholiť hlavu alebo nie. A následne potom by bola aj moja reakcia. Buď by som kričal, alebo by som sa rozplakal, alebo aj neviem. Nezažil som to ešte mať holú hlavu. Každopádne by sa mi toľko nepotila, tá plešina. Jaký je tvoj najobľúbenejší žánr filmu? Mám rád Marvelky, ale aj DC Comics, také superhrdinky. Jesus, alebo aj Deadpool, to on není superhrdina, on je antihrdina. Mám rád také filmy s hrdinami. A potom mám rád aj také krváky, také ak bol Halloween. Ak náhodou rozmýšľate, že by ste sa išli pozrieť, tak bežte, je to úplne brutálny film, brutálne spracovaný. Niečo na spôsob piatok 13. Ale modernejšie trošku. Ale úplne brutálne efekty, všetko brutálne, žiadne spoilery hovoriť nebudem, nebojte sa. A tak, mám rád ešte aj komédie. Také, na ktorých sa dá zabaviť. Asi všetko, neviem. Nenávidím dokumenty. To je pre mňa úplná nuda. Dokumenty, to jak pozerať Let's Play Minecraft 3-hodinový, to je úplná nuda pre mňa. A filmy.
To je asi všetko z filmov. Ďalšia otázka znie, koľko máš rokov a na akú školu chodíš? Koľko mám rokov? To, tá otázka už padla raz na streame na Instagrame. A moja odpoveď je, že o 4 dni mám narodky, čiže 31. októbra. Čiže budem mať 16 rokov. Na akú školu chodíš? Chodím na strednú školu. Chodím na obchodnú akadémiu. Zatiaľ ma to celkom baví, aj keď niektoré tie predmety sú ťažké. Alebo no, lepšie povedané, treba sa učiť na tie predmety. To má rozdáľstvo. A tak. Ale je tam sranda, celkom mám tam úplne brutálnych spolužiakov. Za nič by som ich nevymenil na svete. Úplne mega sú. Sranda s nimi je veľká byť v jednej triede. Čo by bol pre teba najlepší darček na narodeniny? Ja by som si veľmi prijal takých 500 dobrateľov na narodky. To by mi úplne stačilo. 500. A budem najšťastnejší. Tak je tak. Cez pravde, keby sa dali 1000, tak by som mal rúžové vlasy, no ale máme ich len 400. Okolo 400 tak nejak. Takže rúžové vlasy nebudú, ale budú až na 1000. Na 500. No niečo, čakajte nejaké video. Alebo respektíve národky, ale prefarbať vlasy si nebudem na národky ani tak. Maximálne by som si ich odfarbil, ale aj to, neviem, asi nie. A ako poslednú otázku to mám, kedy už budeš konečne streamovať? Poviem to posledný krát tu na videu, aby si to mohol každý pozrieť. Ja by som veľmi rád streamoval, ale ako som predtým spovedal pri tých videách, že ja nemením natáčať videa alebo streamovať v hroznej kvalite, po tejto kvalite, na čo to bude dobre. Jednak nikto sa na to pozerať nebude a jednak by to len zbytočne bude míňať FPS-ka. Mám to taký problém, že mám teraz problém s internetom a tým pádom mám aj veľký pík a keď cez prádiny som streamoval, tak vôbec ma nepočuli chalani na Discorde. Mali by nám čoskôr opraviť net. Takže keď nám ho opravia, tak už budú bývať aj streamy normálne. A asi len 720, 560 FPS, neviem. To full HD to si asi netrúfam. Nemám i7-čku, ale len i5-čku. Mám len jeden komp na hranie aj streamovanie a editovanie, takže tak budete sa s tým musieť uspokojiť. Ak teda už vyžadujete si streamy odo mňa. A to je bolo na dnes všetko, na tieto otázky, na tieto vaše nádherné asky. Kvízy a také všelijaké debiliny, čo ste mi sem dávali. Ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste si toto videjko napozerali až sem do konca. Ak sa vám ľúbilo, nezabudnite dať like. Ak ste tu noví a nemáte odber, tak ho tam hneď hoďte. A ak chcete, aby som sa uzdravil, tak tiež napíšte, hoďte like a napíšte srdiečko do komentáru.